To len taká akože dočasná realita, nejaká tá točka. Vychádzajú z reálneho života. Filmy sú taký metaživot. Sa osobná realita, realita na placi a potom filmová realita. Si niečo proste vymyslím a zrazu sa to tam deje predo mnou. Ten projekt skončil a s tým to aj celé skončilo. Nechápu, že kam napríklad večer odchádzam, nejakú tú inú realitu pred tou kamerou. Toto je tá reálna realita. Je non-stop ponorený v tom filme, projekte, non-stop premýšľa nad vecami. Nejakýkoľvek ten osobný život a nejaké plánovanie si ide na úkor projektom a práci, alebo sa teda musí diať instantne? Nemôžeš si ako keby ani nič nejak extra plánovať. Že basically žiadny osobný život neexistuje. Trávia výrobou veľmi veľa hodín. Taký balans zdravý tou prácou, ale aj medzi teda môjim súkromným osobným životom. Neviem si predstaviť, že by som mal 3-mesačné dieťa. Nevidel by som z toho vývoja, ktorý ide podľa mňa dosť veľkými krokmi v tomto období. Vlastne 2-3 mesiace. Vypne, niekto ti zavolá, niečo ti napíše. Ľudia v ich okolí musia pochopiť, o čo v tejto práci ide, musia vidieť, čo môže vzniknúť a hlavne aké pocity to vyvoláva najmä u ľudí, ktorí sa na výrobe akokoľvek podielali. Ideš vlastne ako keby od filmu k filmu. Na bunkri. Dve. Aha. Filmári, zrazu žijeme vo svojej bublinke, vo svojom vlastnom svete. Práca ako keby momentálne na prvej priečke. Že áno, človek natáča film, ale v podstate na každom projekte sa možno stretne trošku s inými ľuďmi. Je to aj tým spôsobom tej práce, ale tak tí ľudia sa akože postupne z toho života začínajú vytrácať. Ten faktor toho odlučenia? Je to kolektívna vec a človek je obklopený tými ľuďmi a robí to s ľuďmi a Veľa ľudí a veľa ľudí pridať ruku k dielu. Zažíva s nimi naozaj všetko na tom placi. A som si vytvoril kontakty a vzťahy priateľské, čiže s tými ľuďmi naozaj potom človek prežíva unikátne veci, ktoré ich spájajú. to je pre mňa extrémne dôležité, že mať na placi proste ľudí, s ktorými máš nejakým spôsobom to kreatívne a mentálne spojenie. Tie vzťahy a väzby, čo tam vznikajú medzi tými ľuďmi. Pri tomto projekte to bolo intenzívne. Vyžaduje si to strašne veľa úsilia a námahy. Málo spím. Ale celý rok proste žiješ v nejakej časovej tiesni, ktorá sa vlastne nikdy nezastaví. Extrémne stresujúca robota. Po 12:00 prídem domov a fakt nechcem držať žiadny foťa ani sa moc rozprávať o filme, lebo už je to proste veľa. Druh na placi 12 až 15 hodín denne. Vlastne v iných krajinách sa dokáže pracovať 8 až 10 hodín na placi. Takže stráviš vlastne strašne veľa času na tom projekte, robíš 6 dní v kuse. V akomkoľvek takom čase voľna, kedy bych mal akože naozaj vypnúť, tak mu tá hlava beží. Tá pozornosť proste je stále akože odkláňaná. Byť vyčerpaný
dlhú dobu. Výčitky z toho, že vlastne obetujem všetok čas len pre tú robotu a už absolútne nemám čas na nič iné. Ten pocit, keď sa chcem očistiť od toho filmu. Že mu tomu projektu si vytváram nejaký ten citový vzťah a väzbu. Že tá práca je ten tvoj život a ten tvoj život je tá práca. Žijú tým filmom. Ten život a nechce žiť ten druhý, alebo ho už nevie žiť. Že to sa komu čo deje. Aj v tých osobných životoch potom si to berú ľudia spolu na palec. Že sa to ako keby neoddeluje. Nie, to sa bude ešte dlho nabíjať. Jak sa toto odsúťuje?